Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Tak a priatelia, vítame vás na Slovakiaringu. Toto prostredie určite veľmi dobre dôverne poznáte. No ale dnes tu nie sme kvôli tomu, aby sme si povedali recepty starej matere alebo z maďarskej kuchyne. Áno, tu sme tu preto, aby sme namerali čas Beatla v sériovom stave. No ale nebudeme to samozrejme merať len tak z brucha, alebo nebudem to merať ja alebo Jozef, aby ste teda nehovorili, že teda ten čas nie je dobrý. Ale zavolali sme si, a vy to už dobre viete, slovenského Stiga. Takže sa môžete pripraviť a hneď vám ho predstavíme. Takže 3, 2, 1, tak. A toto je on. No a my sme ešte tak dlho rozmýšľali, že či teda by sme vám aj ho ukázali, že o koho ide, ale aby sa nám teda neurazil, tak nie, dobre. A nakoniec sme sa rozhodli, že vám ukážeme, kto je pod tou maskou. Zora Pomstiteľa. Takže už to ide, už sa to dáva dolu. A je to... Kto to bude? A ne? No, odhal sa. Takže je to Rišo Gonda, ktorého určite poznáte. Vítam ťa u nás. Nazdar. Predpokladám, že tu 100% platí to porekadlo, že máš viacej nacúvané na okruhu, jak mi najazdené dopredu. Tak. No, takto. Keď sa pozrieme za seba, čo je predok, čo je zadok, akože s týmto možno, ale nie, ako asi som tu veľa necúval, keď sa konkrétne na to pýtaš. Tak ale... Ale Slovakiaring je prirodzene domáca trať, takže asi by bola hanba tu nemať najazdené veľa kvôl. No ale aby sme ťa priblížili ešte tým, ktorí ťa možno tak nesledujú alebo nepoznajú, takže povedz, že kde momentálne brúsiš asfalt, na čom? Momentálne tento rok vďaka všetkým opatreniam a situácii, ktorá svetu vládne, tak to nie je zrovna pretekárska sezóna. Zvolili sme teda skôr sa pripravovať na ďalšiu a skôr v vozovkách si upratať viacej v kuchyni, nachystať sa viacej na budúcnosť. A je to stále prirodzene s týmom Schenker Motorsport už niekoľko rokov, kedy sme sa v podstate stali v minulosti juniorským tímom BMW. Čiže sme mali podporu priamo od továrne. No a teraz veľmi horlivo čakáme na príchod novej GT3, čo bude BMW M4 GT3. A nejaké obrázky už sú a niekedy v tomto období by malo byť aj tak trošku už zverejnené trošku viac o tom. Takže už sa na to tešíme a čakáme, kedy bude konečne dodaná, aby sme s ňou mohli začať pretekať. Takže doteraz sa jazdil na M6 triedy GT3. Áno. Čo je teda akože už poriadne kladivo. A keď si bol u mňa v štúdiu, tak sme sa presne o tom bavili, že je to už tak ďaleko to auto, že niektoré trate, ktoré doteraz boli nemysliteľné ísť na plný plyn, napríklad Spátu, Orúž, legendárnu zákrutu, tak toto auto to už dokáže. To je tak vymakané aerodynamicky. Áno, tam bolo myslím 245 minimálne. Bolo to v kvalifikácii s novými gumami s ľahkým autom, ale akože dalo sa to. Ale keď sme tu na Slovakiaringu, tak takisto zákruta číslo 2. Mnohí určite poznáte asi z rýchlejších aut, ktorí ste tu boli, že nie je to zákruta, ktorá sa ide ľahko na úplne plný plyn. A väčšinou do nej treba s rýchlym autom naozaj brzdiť, keď nemá taký veľký prítlak. S pretekárskym autom je to trošku iné. Viem, že v kvalifikácii tu mám telemetriu, kde mám takto rovno plný plyn a tiež tam bol 246, ak sa nemýlim, takže celkom sranda. Len tu je dosť veterno, takže konkrétne tá zákruta je veľmi závislá od smeru vetra. Ale niekedy akože podarilo sa mi to prejsť na plný plyn a je to naozaj skvelá mašina, už sa práve teším na novú generáciu, takže to bude určite ďalší krok. Ale nehovoríme o Beatli, hej, teraz. Nie. Uvidíme, či sa to pôjde naplno. No, verme to tak, že Beetle má asi 4-krát menší výkon, ako má tvoje služobné auto, ktoré na okruhu. Ale teraz ma všetci zabíte aj ty, ale ja si myslím, že má dvojnásobne veľkú charizmu ten Beetle. Strich. Ako pre koho? Ja si myslím, že toto auto dosť rozdeľuje, si myslím, tých fanúšikov a asi odporcov. Takže nechajme asi na divákov, koľko lajkov tomu dajú. No a my teraz môžeme vhupnúť, máme časové okno, vhupneme do auta, ty si nasadíš príľbu a ideme na okruh. A ak ste si tipli, aký čas náš Stig, alebo teraz už je to Rišo samozrejme, tá zajazdí, tak pozerajte, ako sa mu to podarí, či sa priblíži k tomu, čo ste si vy mysleli. Treba naozaj povedať, že auto je v totálne sériovom stave. Teda možno má o chlop vyšší výkon, ale naozaj, že nič extra a hlavne sériové brzdy a to vidím tam pneumatiky s hviezdičkou. Takže to sú zimné a ako vidíte, moc nám tu nesneží aktuálne. Máme tak 18 stupňov v tieni. Takže toto je faktor, ktorý sa brutálnym spôsobom bude podpisovať pod čas na jedno kolo. Odjazdíme zhruba 2-3 kola, koľko auto vydrží a za chvíľku sme späť, lebo teraz príde brutálna akčná vložka. Pozerajte.
Predám Beetle, zimné gumy skoro nové, kupované na konci sezóny. Do ľavých zákrut je aj celkom ticho. No a teraz dúfam, že sa trošku vyvetrali tie brzdy, lebo máme ďalšie silné brzdenie. Meké. No dobre, ako tak sme to brzdili. A výjazd. Dáme naplno. Zmestíme sa. A zase je ticho. Ľavotočivé sú moje obľúbené. Už nám riadne zmekol pedál brzdový. 130. A normálne cítim, ako sa tá pneumatika zimná ide vyzuť. Tu normálne fučí cez dvere, ako tá karoséria pracuje. Ty vole, pozri na tie časy, no. Tak som zvedavý, že či to bude to, čo ľudia tipovali. No to neviem, to som si není istý. No ináč je to akože, myslel som, že bude horší, je zaujímavo dobrý na to, že sme na zimných gumách. Tak nesneží, no. Tak ja už došiel. Tak sa pozrieme teda. No čo? No aké prvé pocity? No úprimne, mám taký pocit, že takýto čas som tu ešte nešiel. A vieš, že máš pravdu? Takýto čas si tu ešte určite nešiel. Teraz ti ho poviem. A vy všetci, ktorí ste tipovali nejaký čas, tak si teraz zdržte ruky, že či ste trafili, či ste teda vyhrali nejakú tú jazdu na sebe spolujazdcom. Ja som, môžem? Môžeš. Akože sériové auto, taký ako športovejší výkon a asi obdobie, z ktorého to pochádza. Tie zimné gumy, no. Ale podľa mňa po 3 minúty by to nejako... Po 3 minúty myslíš? Dobre. Si medzi 2 a 3 minútami, to je dobrá správa. Takže tvoj najlepší čas bol 2 minúty, 56 sekúnd a 483 000. Takže za mňa osobne je to o malinko menej. Ja som myslel, že tak vieme sa približiť k tomu prelomu 2,50 zhruba. Ale aj tak je to akože skvelý čas na to, keď si zoberieme, že to auto v zásade nikdy okruh nevidelo, nikdy nebolo na to stavané. Je to vyslovene také auto, že do potravín a späť. A hlavne má zimné pneumatiky. Takže teraz toho z vás, kto ste sa najviac priblížili tomuto času, uvedieme dolu pod videom, hneď prvý komentár, ten je náš s vašim menom. No a potom sa nejak dohodneme, že čo ďalej, lebo ďalší postup by mal byť teraz logicky tak, že autu vychytáme tie bolesti, vrátime sa naspäť v priebehu pár týždňov a porovnáme potom to nové kolo, ten nový čas s týmto referenčným, ktorý si zajazdil. Všetci sa modlíme, aby sa nám vlastne dve veci vydarili, to je, aby počasie bolo a aby korona sa trošku ukludnila. Tak. Hej, presne ja tak. si úprimne myslím, že najväčší skok asi bude cítiť brzdy, lebo ja som sa prežehnávačka. Po tretej zákrute, do ktorej som dobrzdil, tak pedál mäkký. Tak som aj rozmýšľal, či ho budem našlapávať. Do toho sa to celé začalo vlniť na tých zimných gumách. Takže brzdy určite, pneumatiky určite. Áno. A do tohoto auto celé tak nejako sa vlní, proste nie je to na to stavané. Preto sme to my dvaja nehali na teba, lebo my by sme to nedali. No. Bude asi také 3 oblasti asi, ktoré by tomu autu mohli pomôcť. Tak som veľmi, veľmi zvedavý, že ako sa nám to podarí, hlavne, že okoľko teda zosekáme dolu čas. Takže my sa vidíme o pár týždňov. Som naozaj zvedavý, kam sa dostaneme. Tebe veľmi pekne ďakujeme za účasť. No a nám neustáva nič iné sa s vami rozlúčiť a samozrejme tých z vás, ktorí sme teda vybrali alebo ktorí ste trafili ten čas alebo ten výkon na brzde. Budú dole uvedení a samozrejme budeme mať písať aj e-maily, takže... No, takže my sa vidíme potom už aj s vami tuto na Slovakiaringu a samozrejme ďakujeme aj vedeniu Slovakiaringu za to, že nám umožnilo v tomto ťažkom čase testovať tento pretekársky špeciál aj s Rišom Gondom na palube. No a my sa vidíme teda pri ďalšom pokračovaní o nejaký čas a dúfam, že sa tu opäť všetci zdraví a šťastní zídeme. Tak, majte sa.